Pán generál, tak ja som za vami bol, myslím, pred mesiacom, alebo možno aj, je to aj dlhšie. A vždy sme sa tu spolu bavili o tom, aké je Slovensko, ako prebiehajú vyšetrovania tých závažných káuz. Samozrejme, bavili sme sa tu aj o Afganistane. No ale dnes som tu preto, že ja čoraz väčším znepokojením sledujem to, čo sa deje na polícii, na policajnej inšpekcii, na prokuratúre, ako sa chová pán Žilinka. No, ako vnímate tú situáciu vy? Tak ja to vidím podobne ako vy, že je to stále horšie a tá predstava, že tu príde nejaká rýchla zmena a očista, je stále viacej v nedohľadne. No ale na druhej strane je to pochopiteľné, my máme dočinenia s mafiou. To bola skutočná mafia, kde vlastne vidíme, že najvyšší funkcionári, ktorí sú stále bezobne stíhaní, to neboli hociakí ľudia, to boli top nominanti bývalej vládnej garnitúry, ktorá tu vládla 12 rokov, ktorá je prepojená s nejakými finančnými skupinami, s oligarchami v pozadí. A v podstate títo mocní dostali voľnú ruku, robili si, čo chceli, korumpovali sa navzájom za to, že privierali oči na to, čo robí tá skutočná mafia, tá veľká mafia. Takže my keď vidíme dnes, že máme vo väzbe stále policajného prezidenta, máme stíhaného... Teda bývalého. Bývalého policajného prezidenta, máme stíhaného bývalého špeciálneho prokurátora. Ďalší policajný prezident bývalý spáchal sebevraždu počas väzobného stíhania. Máme šéfa finančnej správy stíhaného, máme šéfa NAKA stíhaného, dokonca aj jeho najbližšieho podriadeného, ktorý v skutočnosti riadil túto organizáciu. No, tak to je známka toho, že toto vidíme len špičku ľadovca. To boli šéfovia. Oni boli šéfovia práve preto, lebo mali za sebou týmy. A tí ľudia z tých týmov zostali v tom systéme. No veď to je to, že tí ľudia, ktorí slúžili tomu Ficovmu režimu, neodišli vlastne. No jasne, že neodišli, oni zostali v tom systéme a to je asi aj najväčšia chyba súčasného vedenia ministerstva vnútra, konkrétne Romana Mikulca a tých ľudí okolo neho, že vlastne nedokázali si preveriť ľudí, s ktorými vstupovali do tohto boja za očistu nielen slovenskej polície, prokuratúry, ale vo všeobecnosti za očistu krajiny. Takže čo my teraz vidíme, je masívna, profesionálne vykonaná masívna informačná operácia, ktorá má za cieľ zdiskreditovať tých, ktorí konajú proti tejto mafii, má za cenu diskreditovať celé tie stíhania, dosiahnuť ich zastavenie alebo paušalizáciu. A myslím si, že konečným cieľom je naozaj odstavenie aj Daniela Lipšica ako špeciálneho prokurátora a zastrašenie tých vyšetrovateľov, aby proste do tých vecí, ktoré smerujú k tomu skutočnému vedeniu mafie, nešli. Jednoducho tá mafia je ďaleko silnejšia, ako sme si mnohí predstavovali, alebo si naivne niektorí predstavovali. To, čo vidíme, je naozaj profesionálne riadená operácia. Je začiatok, vidíme, alebo ten prielom nastal v dobe, keď došlo k zadržaniu Vladimíra Pčolinského, bývalého riaditeľa SIS. V priebehu pár hodín v podstate nastal veľmi silný politický tlak, veľmi silný tlak aj od týchto spravodajských zložiek. Treba povedať jedno, že tá mocensko-politická skupina, ktorá je v pozadí týchto procesov, má veľmi veľký vplyv spoločnosti, má stále obsadené kľúčové pozície v bezpečnostných zložkách. Treba si povedať, že aj jej politická tvár, alebo takéto politické krídlo, ktoré predstavuje Robert Fico, Robert Kaliňák a ľudia okolo nich, majú stále výrazný vplyv v prokuratúre. Majú tam nielen rodinných príslušníkov, ale majú výrazný vplyv v tejto prokuratúre. Robert Fico, keď hovorí, tak je jasné, že nehovorí bez znalosti veci. On proste pozná... Častokrát znútra, presne tak. To znamená, má informácie z prvej ruky. Robert Fico si myslím, že stále ovláda bezpečnostné zložky, najmä spravodajské služby, hlavne napríklad vojenské spravodajstvo. Veď si povedzme rovno, čo sa stalo s generálom Balciarom. On odišiel s ďalšími tromi kolegami generálmi, veď tam bolo toľko generálov v tej službe, odišli do civilu takým zvláštnym spôsobom, že počas núdzového stavu ich minister Naď nechal len tak odísť, zatiaľ čo ostatným vojakom boli blokované personálne rozkazy, lebo počas núdzového stavu sa neprepúšťa. No a je najvinné si myslím, že títo ľudia sedia doma
a nerobia nič a ľutujú sami seba, že ako prišli o funkcie. Nie, títo ľudia proste majú informácie, má ich Siska. Pán Čolinský sa jasne vyjadril, že majú rozpracované desiatky sudcov. Ja sa pýtam na hlas, že koľko dali trestných oznámení? Pretože ak nedali ani jedno... No, Siska nemôže dávať, musí to postúpiť polícii. Siska môže dávať, práve že musí dávať trestné oznámenia, áno, musí postúpiť polícii, vyšetrovať to môže polícia. Ale keď Siska povie, alebo bývalý rejiteľ Sisky povie, že má rozpracované desiatky funkcionárov a nie je na nich dané, nie sú odovzdaní títo funkcionári na došetrenie polícii, tak sa pýtam, že za akým účelom sú tie informácie zbierané. Takže vidíme veľký taký balík podľa mňa profesionálnej reakcie. Skrátka, vycítili šancu, že tá situácia by sa dala zvrátiť. Tí aktéri na druhej strane, ktorí sa dali niektorí až príliš horlivo do toho boja s touto mafiou a niekedy aj zbytočne okázalo a ešte za veľkého potlesku tých politických lídrov, ktorých do tých funkcií dosadili a ktorých v tom podporovali, vlastne si nabehli, lebo urobili aj niektoré chyby a teraz tie chyby sú vyťažované proti ním na spochybnenie celého procesu. A tá verejnosť je rozhodená, naozaj stráca dôveru v ten systém, lebo je už spochybňované úplne všetko. A je fakt, že aj tí vyšetrovatelia, ktorí mali tú odvahu ísť do tohoto, si mali uvedomiť aj s tými prokurátormi, že idú proti hydre. Veď tých ľudí poznali, že treba naozaj mať všetko dobre pripravené a nerobiť fatálne chyby. Jozef Šátek v jednom zo svojich blogov hovorí, že teda okrem iných problémov, tak ten problém, pre ktorý sme sa ocitli v tejto situácii, je aj to, že vlastne tieto prípady vyšetrujú ľudia, ktorí verne slúžili tej predošlej garnitúre a že teraz sa rozhodli, že budú slúžiť tejto. Ale napriek tomu, že je možné, že mnohí z nich zlyhali aj na schvál, alebo na schvál robili chyby. Ako to vnímate vy, že ten Roman Mikulec vlastne, čo už keď vyberali policajného prezidenta, vybral si bývalého sluhu Roberta Fica za policajného prezidenta. Tak ako vnímate vy toho ministra vnútra? Tak začnem najprv od toho Jozefa Šátka, že mám veľmi podobný názor. Jednoducho veci to povedzme. Za Roberta Kaliňáka, za Roberta Fica, tu NAKA a inšpekčná služba slúžili ako úderka strany Smer, ktorá bola zneužívaná v dvoch smeroch. Jednak na, ak to nepoviem, likvidáciu, tak diskreditáciu nepohodlných a politických protivníkov. Veď to bolo známe. Tá NAKA bola naozaj na tieto účely využívaná. Riadili ju Hraško, riadili ju Krajmer, inak títo ľudia obvinení, motali sa u všetkých možných prípadov, dokonca aj pri vražde Jana Kuciaka a Martiny Kušnírovej. Takže v tejto inštitúcie, ak 12 rokov takto fungovali, tak boli prelezené tými ľuďmi. Ja sa vrátim k tomu, čo som povedal na začiatku. Tí šéfovia boli šéfami preto, lebo mali za sebou silné týmy, ktoré na nich pracovali. A tí ľudia, ktorí na nich pracovali, v tých skupinách zostali. A podobne ako Jozef Šátek, ja som sa vyjadril v tom duchu na svojej sociálnej sieti, že jedni sa dali do také tej defenzívy a druhí išli do útoku. My to vidíme v histórii, že už aj keď sa odsúvali Nemci, tak najviac prenasledovali týchto Nemcov tí najväčší kolaboranti s fašistami. To znamená, je to snaha odpútať od seba pozornosť. Niekde sú to aj nevyrovnané osobné účty, lebo aj keď boli v jednom Košiari, tam boli rôzne zaujímavé skupiny. Takže naozaj ten Roman Mikulec, keď nastúpil, tak mal si spraviť dôslednú previerku a začať s čistým stolom, s čistými ľuďmi. Lebo inak mohol čakať, že ho aj do niečoho zavlečú, že ho proste znemožnia. Tá prílišná horlivosť. Ja som celý život robil riadiaceho funkcionára. Keď za vami chodia ľudia a pochlebujú vám, tak vždy si musíte položiť otázku, že prečo to robia. Alebo keď horlivo... Odpoveď je jednoduchá. Potrebujú vás ovplyvniť, keď to poviem v tom najkulantnejšom vydaní. A druhá vec bola, čo sme nespomenuli, že napríklad tá inšpekcia bola používaná ešte ako legalizačný nástroj mafie. Lebo čo sa dialo vlastne, veď stalo sa niekomu niečo za to, že vyšetrovali niekoľko rokov Bašternáka, nič nezistili, na konci on sa sám priznal. To znamená, títo vyšetrovatelia a prokurátori, ktorí to vtedy stopili, by mali byť takisto stíhaní, keď je pán Žilinka taký spravodlivý, mal by okamžite sa na nich pozrieť a začať tam.
Lebo tam niekde je koreň toho, že vlastne čo sa deje, že prečo tí ľudia, ktorí vraj teda zneužili právomoc alebo ju nevykonávali v súlade s tým, ako mali, tak prečo nie sú stíhaní. Jednoducho ten Roman Mikulec ma prekvapuje v tomto a je mi ho ľúto úprimne, lebo ja som pozorne sledoval jeho kauzu, podobnú som zažíval a zažívam dodnes sám. On vedel, že proti komu ide, že ide proti ľuďom, ktorí sú schopní všetkého, či už preto, lebo sú vydierateľní, či už preto, lebo už sa namočili, alebo sú tam politicky dosadení. No tak práve toto si mal upratať ako prvé. Akokoľvek to znie zle, ale toto je mocenský aparát štátu, a do ktorého nemôžete vstúpiť ako Rojko, musíte tam vstúpiť naozaj s mocenským postojom. To je smečka vlkov. A v tej smečke je treba dať jasne najavo, že kto je tu pánom, v súlade so zákonom, ale bolo treba si obsadiť kľúčové pozície, bolo treba možno hneď prijať zákon, a to mali mať pripravené, prijať zákon, ktorý by sprísnil podmienky aj na tie bezpečnostné a majetkové previerky týchto ľudí. Národný bezpečnostný úrad. Národný bezpečnostný úrad vyčistiť, aby naozaj bolo spoľahlivý, lebo nejak inak sa nedá začať. Len s tým, že nemôžem podozrievať predsa v paranoicky každého a ustupovať každému, lebo chcem byť za dobrého a vychádzať v súlade so zákonom. Treba to urobiť v súlade so zákonom, zákon bolo treba upraviť a prehnať všetkých týchto ľudí systémom previerok. A mal by som istotu, že minimálne nemusia byť všetci rovnako šikovní, ale sú minimálne čestní a poctiví všetci, s ktorými robím. Úloha generálneho prokurátora. My v týždni sme upozorňovali na to, že to nie je dobrá voľba. A akú úlohu v tomto všetkom zohráva podľa vás pán Žilinka? Veľmi negatívnu, ale hrá to veľmi dobre. Minimálne pre tú zájmovú skupinu okolo Roberta Fica, ktorá sa snaží všetko spochybniť. Poprvé, treba sa znovu vrátiť k tomu, ja som mal pochybnosti už na začiatku. Ak niekto chodí a pýta si funkciu, ja som v živote, ako 35 rokov slúžiaci človek v ozbrojených silách, generál, v živote som nešiel a nepýtal som sa svojho šéfa alebo nejakých z politických sponzorov na funkciu. My máme dnes dočinenia s ľuďmi ako pán Žilinka, ktorý obchádzal všetkých svojich známych, našiel si v Smerodina nejakých priaznivcov, ktorí mu dali jeho nomináciu. Pani Petra Hajšelová, poslankyňa, nevedela, kto Žilinka je. Pán Žilinka bol podpriemerný prokurátor, ktorý dnes sa ukazuje, že ekonomický prokurátor úradu špeciálnej prokuratúry nebol nejako kontroverzný, ale nebol ani žiadny lumen, lebo ak dnes povie, že sa mu nezdá, a to povie v uznesení, že len blázon by si posielal peniaze na účet a nevie, čo sú to legalizačné faktúry, pričom už kyselinári takto fungovali, všetci vratkári robia karuselové obchody s fiktívnymi faktorami, fiktívnymi obchodmi a takto vyberajú zo štátu, alebo vyberali donedávna, než systém sa zdokonalil, vyberali vratky DPH a takýto prokurátor dnes v pozícii generálneho prokurátora napíše do uznesenia, že to len blázon by tak robil. No tak ten človek asi nie je príliš odborný, ale vrátim sa k tomu, že jaká je jeho úloha. On zdanlivo robí všetko v súlade so zákonom. Nie je natoľko hlúpy, aby spravil niečo úplne brutálne mimo zákon. Problém je ale v niečom inom. A to je v selektívnosti. Lebo on si veľmi úzkostlivo vyberá napríklad aj ten paragraf 363, kde ho použije. A na bežné prípady, ja mám svoj vlastný, kde to vidím, že ako to funguje, že tam im nevadí úplne brutálne porušovanie zákonov zo strany prokurátora, vyšetrovateľa. Dokonca keď som dal podanie, tak generálna prokuratúra za 6 mesiacov nevedia mi povedať, že či začali trestné stíhanie, alebo mi to odmietajú. A skončilo to tak, že vlastne moje podanie skončilo u vyšetrovateľa, ktorý je spolupáchateľom, ktorý sám seba mal vyšetriť. Natoľko bol rozumný, že sa vylúčil. No ale zauberte si, že ako to funguje. To znamená, ak sa pozriem na tú aplikáciu paragrafu 363, tak bola v prospech bývalej námestničky Najvyššieho súdu, v prospech vybavovača sudcu Molnára. Skrátka, tam sa hrá na akéhosi právneho puristu, čím vysiela signál tej verejnosti, že on je tu ten Pán čistý, ktorý ide striktne podľa zákona a zároveň ale vysiela tej mafii, ktorá zrejme nejakým spôsobom ho ovplyvňuje a nepriamo pre ňu pôsobí, vysiela signál, že nebojte sa, ja som tu, ja to podržím. Je to veľmi zlé, pretože ak som povedal selektívne, tak to nie je len to, že si vyberá určitú skupinu, kde sa používa ten paragraf 363, ale on si vyberá aj
A tá prokuratúra pod jeho vedením, lebo to sa bavíme aj o krajskej prokuratúre, on si vyberá aj cielenie tých, ktorých akoby stíha. Takže Kysela, prokurátora, zrejme oprávnenie, aj keď mal chudák smolu, proste raz bol chorý, stíhal za to, že mu unikli nejaké termíny, druhý raz za to, že 27 dní sa zdá generálnej prokuratúre príliš dlho rozhodovanie vo väzobnej veci. A v prípade Čolinského generálna prokuratúra rozhodovala 87 dní. Tam sa to dlho nezdálo nikomu. Stíha prokurátora Lipšica, špeciálna prokurátora, za to, že sa verejne vyjadroval, ale v tej istej veci sa krajský prokurátor Remeta mohol verejne vyjadrovať a na konci úplný vrchol máme z minulého týždňa, kedy prokurátor generálnej prokuratúry, ktorý podľa našich dostupných informácií nerozhodoval vo veci a nemá žiadny procesný vzťah k trestnej veci, píše otvorený list Kyselovi, kde ho zosmiešňuje, hovorí mu, ako nečestne robí. A je to ten prokurátor dokonca, u ktorej pochybnosť, že či vôbec môže byť prokurátorom. Ja som totiž znovu našiel... O kom hovoríte? O Kozolka, prokurátor. Znovu som našiel, že tento prokurátor, ktorý tu robí morálneho sudcu, verejne, v prípade, ktorý nemá s ním nič, to znamená, minimálne by pán Žilinka mal postupovať úplne rovnako a začať aj voči nemu disciplinárne stíhanie, tak jak voči Lipšicovi a voči Kyselovi, tak tomu sa nič nestane. A je to ešte naviac človek, u ktorého kolujú stále v záznamy v archívoch bezpečnostných zložiek, že to bol aj agent vojenskej kontrarozviedky, komunistickej vojenskej kontrarozviedky. Ja to neviem, ale mal by to niekto posúdiť, ak NBU túto previerku mu udelilo, tak buď je to iná osoba, a máme tu dve osoby s rovnakým dátumom narodenia, s rovnakým menom, alebo je za tým niečo iné a na to sa treba pozrieť. Takže pre mňa pán Žilinka sa hrá na pána čistého. Ja vo vlastnom prípade vidím, že 6 mesiacov prokurátora nekoná v úplne v očividnom prípade, ktorý je tak čierno-bielý, že sa nedá z tomu uhnúť. A na druhej strane ide veľmi horlivo stíhať týchto ľudí, ktorí možno že aj pochybili. Ale otázka je, že či táto forma toho stíhania, či tá teatrálnosť, ktorá bola vyčítaná napríklad tej NAKE, a ja tiež som nad tým niekedy sa pozastavoval, že či to bolo treba tak zadržiavať, aj toho Pčolinského alebo ďalších. No ale tak si zoberte, teraz vlastne potrebovali len vypočuť svojich kolegov a odvádzajú ich v putách. Putách, no. Ale Haščáka, síce prišli v prilbách, ťažko vodenci, ale chodil voľne, v putách nebol. To znamená, znovu je tu vidieť, že viacej je tu demonstrácia sily, ako je skutočná podstata, lebo pri tomto systéme, ktorý ja vidím, sa tým ľuďom z tej inšpekcie nič nestane. Jednoducho maximálne im súd to niekedy zhodí a povie, že to bolo neopodstatnené, ale nestane sa im nič, lebo vedia, že majú garanciu v tom systéme, že ich niekto podrží. Drží ich prokuratúra a držia ich politickí sponzori, ktorí momentálne rastú. No, oni zavreli aj svojho dočasného šéfa, dočasne vymenovaného šéfa tej inšpekcie. A ja keď som rozmýšľal nad tým, že prečo to urobili, no tak ja ten pravý dôvod nepoznám, ale mňa tak napadlo, že môže to súvisieť s tým Mikulcom, lebo Mikulec je zodpovedný za tú inšpekciu a je zodpovedný aj za to, že vymenoval, poveril toho pána, aby dočasne vykonoval šéfa inšpekcie. No ale teraz budú Mikulca odvolávať a oni keď tohoto šéfa inšpekcie obvinia, tak v tom parlamente nabijú Ficovi všetky možné dela. No to celú dobu ide. Veď to je to, čo ja hovorím, že toto je profesionálna informačná operácia. Jej cieľom je a za pomoci tých spravodajských služieb, ktoré, o ktorých sa vie, že spolupracovali na tomto prípade, je diskreditovať celé to vyšetrovanie a samozrejme aj sekundárne diskreditovať toho ministra vnútra. Ja si neviem predstaviť, že za čo by mohli toho Šolca. On bol proste vymenovaný do funkcií, mohol maximálne povedať, že neprijímam to, neviem si predstaviť, že podľa akého služobného úkonu by to urobil. To znamená, počkajme si, že čo príde tam. A čo tam mohol stihnúť napáchať za tých pár dní? Neviem, ale zase, keď sa chceme baviť o tom, že by to malo byť transparentné a že teda to obvinenie je položené na tom, že vlastne tí predchádzajúci, tí, ktorí teraz pozatýkali z tej NAKY, konali netransparentne, no tak sa pýtam, nebolo by lepšie v záujme transparentnosti, keby to vyšetrovanie neviedla napríklad pani Santusová, bola s ňou úplne vylúčená, ktorá naviac bola v blízkom vzťahu s osobou podozrivou z tých predchádzajúcich vyšetrení, keby v tom neboli namontovaní tí istí prokurátori, ktorí sú v iných prípadoch, lebo potom
tu máme opäť dva tábory, jedni tomu tlieskajú a ten druhý si hovorí, no veď to je účelové, veď to sú stále tí istí ľudia, ktorí dostali garanciu alebo ubezpečenie od niekoho, že konajte v náš prospech a bude dobre pre vás. A oni konajú brutálne, bez ohľadu na okolnosti. Takže je to čistý mocenský boj. Ja som rád, že konečne aj minister vnútra to pochopil, že... Len či už nie je neskoro. Ja si myslím, že oni už prehrali. Že prehrali morálne. Spravodlivosť na Slovensku neprehrala, nesmieme to tak rýchlo vzdať. Predsa len už také zverstvá, ktoré tu páchali predchádzajúcich 12 rokov, také, keď počnú s prípadom Hedvigi Malinovej, také zverstvá asi už možné nebudú. Ale stále sa ukazuje, že tie roky devastácie tohto systému naučili policajtov dvom veciam. Prvé, buď za dobre s politickými lídrami, bude ti dobre. A po druhé, odnaučili ich tej poctivej policajnej práci a to je, na čo aj ten Jozef Šátek poukazuje, že nestačí mať týchto kajúcnikov, lebo ak títo spolupracujúci svedkovia, čo je úplne legitívne, boli dobrí v tej brutálnej, ale tupej mafii, tak v tejto politickej mafii alebo mocensko-politickej mafii to nestačí, lebo majú proti sebe úplne iných hráčov a tam treba mať všetko dokonale ošetrené, mať všetky procedúry a procesne to mať čisté, lebo je jasné, že proti ním funguje celý systém, ktorý im presne v tomto bude hľadať chyby a vlastne pred národ sa v rámci tej dezinformačnej kampane alebo informačnej kampane bude presne dávať, ale veď túto urobil chybu, túto urobil chybu a tie sa budú nadhodnocovať a podstata veci sa bude zahmlievať. Ja poviem k tomu možno jednu vec. Robert Fico teraz hovorí a spochybňuje týchto kajúcnikov. A to sú v jeho očiach a v jeho výrokoch tí vagabundi, ktorí klamú. Ale veď sú to najbližší nominanti, jeho nominanti, politickí. Veď pán Imrece, Bernard Slobodník, Mako, to boli ľudia, ktorých si tam dosadili buď Robert Kaliňák, alebo Robert Fico osobne. Alebo minister financií. To bol tiež ich človek. Týchto ľudí si tam dosadili. Veď Bernard Slobodník si kúpil za 15 000 eur sponzorského daru pre politickú stranu Smer sociálna demokracia. Treba to povedať znovu, už sa na to zabudlo. Si kúpil policajnú funkciu. On prišiel z civilu, dal sponzorský dar tejto strane a strana mu za to dala policajnú funkciu. Takže ak dneska Robert Fico hovorí, že to je nejaký vagabund, ktorý len donáša a bonzuje, nie. To je jeho človek, ktorý pod tlakom okolností teraz hovorí a spieva. A hovorí o tom, čo celú dobu páchali. Ja sa nejdem vyjadrovať v morálnej stránke veci, ale principiálne to je človek Roberta Fica, ktorý pod tlakom okolností povedal, čo všetko robil za Roberta Fica, nainštalovaný Robertom Ficom a v prospech tej skupiny okolo Roberta Fica. No, hovoríte, že mnoho ľudí teda podcenilo tú situáciu v polícii a na prokuratúre. Daniel Lipšic nie je neskúsený človek, on dobre to prostredie pozná, tak ako si vysvetlíte to, že vlastne je v takej strašnej defenzíve momentálne? Ja si myslím, že on bol v defenzíve už tým spôsobom svojej inštalácie. Jednoducho to sa dalo čakať, že bude v defenzíve. Treba povedať úprimne, bol politik dlhú dobu. Ďalšia jeho nepriaznivá okolnosť bola, že akokoľvek to bola nešťastná náhoda, proste je právoplatne odsúdený vo výkone trestu. Musel počítať s tým, že to niekto bude používať, zneužívať, aj keď to nemá žiadny vplyv na jeho funkciu. Čo je horšie, bol advokátom mnohých z týchto obvinených, kde on sa dozvedel aj informácie, ktoré my nevieme, ktoré nie sú v tých spisoch, lebo má, on to samozrejme musí udržiavať ako dôvernú informáciu, ale proste vie presne, čo sa dialo v tom zákulisí. No ale na druhej strane v očiach tých ľudí máte dve kategórie. Jedni na neho pozerajú, že ako môže teraz týchto ľudí stíhať, keď ich predtým obhajoval. On na to má jasné právne vysvetlenie. Je pravda, ale že sa musí vylúčiť zo všetkých týchto prípadov. Ale tá druhá vec je, že stále mu to bude niekto vyčítať, že vlastne on je príliš zainteresovaný na jednej strane, že teraz vlastne má tých ľudí stíhať. A že ich používa ako kajúcnikov, on ich celkom rozumne používa. A druhá vec je, vyšetrujú to iní vyšetrovatelia, vyšetrujú to, alebo dozorujú to iní prokurátori, nie Daniel Lipšic. Takže on už išiel s tou nálepkou politickou, so všetkými tými nedostatkami,
on ich balansoval nejakou svojou rozhodnosťou a tým, že tú vec z hĺbky pozná. Otázka je, že či to bude stačiť, ukazuje sa, že by to stačilo len vtedy, keby mal 100% istotu, že v tom systéme všetci pracujú 100% bez chyb. Lebo každá jedna chyba bude atribuovaná jemu, aj keď úplne neprávom. On či chce, alebo nie, tí ľudia spravia chyby, ale tie chyby budú prisudzované jemu a jeho osobe a budú to takí ľudia ako Robert Fico vyťahovať práve na vrch, že vidíte to, je to preto, lebo je tam takýto špeciálny prokurátor. Tí, ktorí sú na jeho strane, tí naopak budú hovoriť, on je jediný, ktorý má to odhodlanie. Podľa mňa to bol zle rozohratý boj na začiatku, lebo vychádzal zo špatných predpokladov. A tie predpoklady boli, že tá mafia nebude klásť taký veľký odpor, že tie argumenty aj pre tú verejnosť budú presvedčivé, keď začnú hovoriť naozaj tí ťažkí páchatelia, ktorí vedia, koho majú spolupracovníkov v tom systéme. Ukazuje sa, že dobre mienenou informačnou operáciou, ktorá je spracovávaná aj cez médiá, ktorú to nie je amatérske, to nie je zúfalý krik tých ľudí, ktorí sú ohrození týmto vyšetrovaním. To je veľmi premyslená hra týchto ľudí, ktorí bohužiaľ sa im darí presviečať občanov, minimálne v tej kategórii, že pozrite sa, títo sú amatéri, robia to zle a robia to z politických dôvodov. Skrátka to, čo tu fungovalo 12 rokov, že práve tá NAKA a inšpekcia ministerstva vnútra boli politickými nástrojmi, represívnymi politickými nástrojmi tej moci, ktorá tu bola, tak títo ľudia, ktorí ju aplikovali teraz, politizujú celé toto vyšetrovanie. V skutočnosti by sme mali odlíšiť, že je tu politická vôľa po zmene krajiny po očiste, ale sú tu aj rozviazané ruky policajtov. Posledná otázka. Po vypočutí pána Žilinku v parlamente na jednom z výborov, jeden z poslancov, pán Baránik, povedal, že bolo by treba ho zbaviť tej funkcie. Bolo by treba ho odvolať. Vy si čo o tom myslíte? Ja si myslím, že ešte ten čas nenastal, pretože technicky sa to urobiť dá, aj keď si nemyslím, že by strana Smerodina, ktorá nominovala pána Žilinku, si ho pustila, veď to má sliepočku, ktorá im znáša zlaté vajíčka pre tie politické a iné ciele, ktoré oni majú, aj pre vlastnú ochranu, lebo taká tá strana je. Takže ten Žilinka je pre nich kľúčový, oni ho nepustia. Veď už pre jeho voľbu boli ochotní položiť vládnu koalíciu. Tu je, podľa mňa treba počkať, nie že mu dať čas, treba ho tvrdo sledovať, že aké kroky robí prokuratúra pod jeho vedením. Lebo niekedy mi pripadá pán Žilinka, že nie za všetkým treba hľadať zlú vôľu. Mi niekedy príde, tým, že naozaj ešte nedorástol do tej funkcie, tak mi príde ako taký slon v porceláne. Že on možno niekedy aj sa snaží vyslať ten signál, že naozaj chce byť ten spravodlivý, ale urobí to takým spôsobom, že na konci je aj on ten morálny prehrávajúci. A to je práca s médiami, kde na jednej strane on sa snaží si robiť taký imidž, veľa vecí robí na médiá. Šepká sa v kuloároch, že vlastne on si necháva monitorovať, že ako ľudia a médiá reagujú na jednotlivé kauzy a práve preto ho zaujímajú tie kauzy, kde je mediálne pokrytie. Už to je choré, to je, ak to je pravda. Ale nemyslím si, že by bolo dobré ho teraz odvolať z toho dôvodu, že bolo by to príliš veľké silové riešenie, ktoré sa otočí vždy proti vám. Jednoducho otvorí to zase pandorinu skrinku, že budeme potom aj tých ďalších takýmto spôsobom odvolávať. Takže tu by som ja nechal priestor na to skôr, že urobme mi reformu tej prokuratúry. No dobre, a teda čo by mala súčasná vláda urobiť, lebo táto vláda umožnila to vyšetrovanie, aby sa v tom vyšetrovaní pokračovalo, aby to bolo celé, aby to nebolo celé teda časom zahrané do autu a aby väčšina z tých, ktorí dnes sú obvinení, ktorí sa popriznávali, aby sa z nich nestali nevinní ľudia. Čo by mali urobiť? No už je v ťažkej situácii, lebo už je v tej informačnej defenzíve, ale napriek tomu veľa vecí sa urobiť dá. Poprvé, máme odstúpeného policajného prezidenta. Treba urobiť korektný výber policajného prezidenta, ale predtým treba veľmi rýchlo zmeniť zákon, aby ten výber bol korektný. Mikuláš o tom hovorí.
Po druhé, treba naozaj sa vrátiť k týmto previerkám a aj v súvislosti so zmenou zákona pre voľbu policajného prezidenta, v súvislosti s ohlasovanou policajnou reformou, treba sa znovu do nej pozrieť a nastaviť tam parametre tak, aby nie, že došlo k čistkám, ale aby sa došlo k tomu prevereniu, že kto je kto, aby došlo oddeleniu zrna od pliev a aby došlo k nastaveniu aj kariérneho systému. Poďalšie je treba trošku zaťahnuť ručnú brzdu, čo sa týka politickej retoriky, venovať sa naozaj riadeniu krajiny a neriešiť z politickej úrovne tieto kauzy. Ukázalo sa to ako kontraproduktívne. Tí, ktorí to potrebovali, to zneužívajú, lebo vlastne sa to teraz otočilo všetko proti ním. No, ale politicky to riešia. Samozrejme, tá opozícia, Fico, to politicky... To vždy bude politická téma, lebo to zasahuje príliš hlboko do spoločnosti, ale je treba rozlíšiť, že kde je úroveň politického stanoviska a politického smerovania a kde je úroveň toho praktického výkonu. Toto treba oddeliť. A bohužiaľ, oni to aj oddelili, ale komunikáciou to vyzerá ako keby nie. A preto to Robert Fico využíva celkom šikovne. Podľa mňa je treba sa naozaj zamyslieť nad postavením inšpekcie a postavením spravodajských zložiek. Ja to hovorím dlhodobo, že poprvé je treba zriadiť nejakú tú všeobecnú inšpekciu alebo generálnu inšpekciu bezpečnostných zložiek. Poďme sa baviť v širšom kontexte odborníkov, ale aj s verejnosťou, že čo by to malo byť, ako by to malo byť, lebo dnes sa vlastne doťahujú dve policajné zložky a jedna na druhú vyťahuje nejaké argumenty a vlastne nie je nad nimi ani ten arbiter, ani sudca. To isté prebieha v prokuratúre. Druhá vec, okrem tejto inšpekcie, asi by sa malo pozrieť poriadne na tie spravodajské služby, aktualizovať ich poslanie, jednak zmodernizovať ho na to, že sme v roku 2021 a bezpečnostné hrozby sú iné než tie, ktoré boli pri vzniku Slovenskej republiky. A na druhej strane, ja naozaj si myslím, že momentálne tá, hlavne tá civilná spravodajská služba, Slovenská informačná služba, je v takom štádiu rozkladu, že to je organizácia, ktorá už asi nikdy nezíska tú dôveryhodnosť naspäť. Najjednoduchšie by bolo asi zásadným spôsobom reorganizovať a vlastne spraviť dôslednú deratizáciu tejto organizácie. Inak sa nepohneme znovu. Títo ľudia dokážu vyloviť z druhého, z tretieho okruhu nejaké informácie, podhodiť ich do verejnosti, diskreditovať nových funkcionárov a vlastne neslúžia tej primárnej ochrane spoločnosti.